Príjemný májový podvečer. Obecná televízia Liptovská Teplička pre vás pripravila prehľad udalostí uplynulých dní. Medzi nimi aj tieto témy. Pripomenuli sme si Deň víťazstva nad fašizmom. Prvé sveté prijímanie prijalo 25 detí. Nazreli sme do nových nájomných bytov. Prinesieme aj prehľad podujatí Červeného kríža a hasičov folklórnych zložiek. Čas po Veľkej noci je časom, kedy sa v mnohých katolíckych farnostiach vyzdobí kostol na bielo a deti majú svoj veľký deň, kedy príjmú do srdca a života najdôležitejšieho hostia Ježiša Krista. Takýmto dňom bol aj 8. máj. Zvykom na Slovensku je pripraviť dieťa na prvé sveté prijímanie v 3. triede základnej školy, teda vo veku 8 až 9 rokov. V tomto veku by už dieťa malo rozumieť základným pravdám viery, aj tomu, čo tento krok prijatia Eucharistie prináša, čo je podmienkou prijatia sviatosti. Ináč tomu nebolo ani v Liptovskej Tepličke. Po niekoľkomesačnej príprave a skúškach základných vedomostí viery počas 2. májovej nedele prijalo Krista poprvýkrát z rúk kňaza Pavla Kadučáka 25 detí. Slovensko si pripomenulo Deň víťazstva nad fašizmom. Dátum 8. máj sa vzťahuje na výročie kapitulácie nacistického Nemecka, ktorá vstúpila do platnosti 8. mája 1945. V niektorých štátoch sa tento deň označuje ako Deň víťazstva v Európe. V Liptovskej Tepličke si túto udalosť pripomenuli 9. mája. Už niekoľko rokov si obyvatelia Liptovskej Tepličky pripomínajú Deň víťazstva nad fašizmom spolu so žiakmi základnej školy. Preto sa podujatie konalo počas pracovného dňa 9. mája. Takýmto spôsobom sa snažia význam týchto udalostí a následky vojny vštiepiť budúcim generáciám. Žiaci sa zapojili aj do programu slávností. Dievčatá z detského folklórneho súboru Turnička s doprovodom Pavla Janíka zaspievali hymnu Slovenskej republiky i pieseň Slovensko moje. Diana Vernarecová a Marcel Misál odprednášali básne. Veniec k pamätníku padlým položil starosta Slavomír Kopáč a riaditeľka školy Elena Macková. Novinkou slávností bola čestná stráž v dobových uniformách, vystrelená salva a výstava predmetov z vojny v spoločenskom dome. Tie zabezpečoval Klub vojenskej histórie Tatry z Spišskej Bystre a Klub vojenskej histórie Tatranskí vlci z Popradu. Podujatia sa zúčastnil aj tajomník oblastného výboru Slovenského zväzu protifašistických bojovníkov Poprad Ján Pavlovčín a predseda miestnej organizácie Slovenského zväzu protifašistických bojovníkov Štefan Koreň. 1. mája sa dvere novej hasičskej zbrojnice otvorili pre všetkých občanov. Deň otvorených dverí pri príležitosti pripomenutia svätého Floriána, patrona hasičov, doplnila svätá omša. Dobrovoľní hasiči privítali návštevníkov vo vynovených priestoroch. Materiál a čas prác hradila obec, ostatné si hasiči vybudovali brigádnicky. Záujemcovia si mohli pozrieť okrem techniky aj fotografie a listiny z histórie a previesť sa na hasičských autách. Podujatie navštívil aj predseda oblastného výboru dobrovoľnej požiarnej ochrany Poprad Marian Rušin. Členovia dobrovoľného hasičského zboru Liptovská Teplička sa so starostom zúčastnili otvorenia výstavy s hasičskou tématikou v Tatranskej galérii v Poprade 4. mája. Výstava potrvá do 13. júna. V súčasnosti vypomáhajú brigádnickou činnosťou pri výrobe lavičiek v športovom areáli v Uhlárovej. Za odmenu získajú dresy na súťaž. 1. mája 19 občanov využilo možnosť bezplatného darovania krvi v zdravotnom stredisku. Umožnil im to miestny spolok Slovenského Červeného kríža a mobilná jednotka transfúznej stanice Poprad. Vďaka patrí týmto občanom. Miestny spolok Slovenského Červeného kríža v Liptovskej Tepličke pozýva všetkých členov, darcov krvi a ostatných obyvateľov na zájazd do Zakopaného 28. mája s odchodom o 5:30 od starej hasičskej zbrojnice. Záujemcovia sa môžu nahlásiť u pani Fendekovej v obecnom úrade v kancelárii terénnej sociálnej práce. Pri zapísaní je potrebné uhradiť poplatok vo výške 6 eur. Pri príležitosti Medzinárodného dňa Červeného kríža 3. mája boli v Popradskom mestskom úrade odmenení dvaja Tepličania. Ocenenie 2. stupňa za humanitárnu pomoc a darcovstvo získali Vladimír Géci a Mária Vernarecová. Za obec im poďakoval prednosta Ľubomír Feriančík.
Na sklonku apríla sa vo Svite konal druhý ročník podujatia Svitkom. Počas soboty 30. apríla vystúpili aj detský folklórny súbor Turnička, folklórna skupina Tepličan a športovci z obec v pohybe Street Workout Liptovská Teplička s hostiami z Rožňavy. Pri týchto organizáciách ešte ostaneme. Detský folklórny súbor Turnička sa v súčasnosti pripravuje na vystúpenie v Poľsku v prvej polovici júna. Rukovačku v podaní folklórnej skupiny Tepličan si môžete pozrieť v relácii Kapura Slovenskej televízie a zahlasovať za nich. Najstaršie členky folklórnej skupiny každú stredu počas mája a júna vyučujú deti zo škôl v prírode v Dolinke spracovanie ľanu a vlny. Obec v pohybe Street Workout rozširuje svoje ihrisko a lavičky na cvičenie a pripravuje druhý ročník Tatranského pohára, ktorý sa uskutoční 2. júla. Ministerstvo dopravy, výstavby a regionálneho rozvoja Slovenskej republiky v januári tohto roku vyhlásilo v poradí už 4. ročník súťaže Top turistická destinácia regiónu. Súťaž sa uskutočnila v rámci celoslovenskej prezentačnej výstavy stredných odborných škôl Mladí tvorca 2016 v dňoch 26. až 28. apríla 2016 v Nitre. Hodnotiaca komisia rozhodla o tom, že naša Klára Chovanová a spolužiačka Michaela Jurčová sa umiestnili v silnej konkurencii na veľmi peknom 2. mieste s projektom Liptovská teplička chuť tradície. Cieľom súťaže je vyhľadávať talentovaných žiakov a viesť ich k samostatnému tvorivému mysleniu, výsledkom ktorého má byť vytvorený súťažný projekt, v rámci ktorého majú prilákať turistov do zvolenej destinácie a takto podporiť cestovný ruch. Blahoželáme a ďakujeme za propagáciu. V minulej relácii sme vám sľúbili predstavenie novej riaditeľky základnej školy. Rozhovor vám prinesieme v niektorom z budúcich vysielaní, a to preto, aby sme neznížili záujem rodičov o mimoriadne rodičovské združenie. To sa uskutoční vo štvrtok 19. mája o 16:30 v 6. B triede. Počas neho sa predstaví riaditeľka a jej plány. Využite túto možnosť. 5. mája bola záujemcom o byty a poslancom obecného zastupiteľstva umožnená prehliadka nájomných bytov nad zdravotným strediskom. Tie by mali dostať vybratí nájomcovia v najbližších týždňoch. Obec plánuje deň otvorených dverí v tejto budove aj pre ostatných občanov. Aj nasledujúca správa bude zo základnej školy. Žiačky 28. apríla obsadili v konkurencii 8 škôl krásne 2. miesto. 5. mája sa žiackí zástupcovia 1. a 2. stupňa zúčastnili súťaže družstiev mladých zdravotníkov, ktoré tvorili žiaci 3., 6. a 8. ročníka. Územnú súťaž družstiev mladých zdravotníkov v aréne Poprad tvorili žiaci z okresov Poprad a Kežmarok. Mladí zdravotníci prezentovali vedomosti o Červenom kríži a Červenom polmesiaci a tiež zdravotnícke vedomosti. 4. mája si škôlkari uctili svoje mamky takmer hodinovým vystúpením. To sa konalo pri príležitosti Medzinárodného dňa matiek v budove materskej školy. Záznam si môžete pozrieť v samostatnom bloku po správach. V utorok 17. mája sa o 10. uskutoční v spoločenskom dome prednáška, hlavne pre starších občanov na tému Podomoví predajcovia, ochrana spotrebiteľov a iné zaujímavé témy. Práce v obci sú sústredené v športovom areáli v Uhlárovej. Postupne vzniká priestor na detské ihrisko, upravujú sa svahy v okolí budov, chodníky a ostatné plochy. Rada školy zasadne 23.5.2016 o 16:15 zasadačka obecného úradu s programom Výsledky hospodárenia, správa o hospodárení základnej školy s materskou školou za predchádzajúci rok, zhodnotenie doterajšieho priebehu školského roka, koncepčný zámer rozvoja školy. Svoje podnety môžete predniesť členom rady školy. 1. apríla odštartovala internetová súťaž Najobec Slovenska. Prideliť hlas môžete prostredníctvom stránky www.slovakregion.sk. Súťažia aj mestá, primátori a starostovia. Hlasovanie trvá do októbra. V minulom roku sa Liptovská teplička umiestnila medzi prvými v regióne.
Futbalová sezóna je v plnom prúde. Tu sú výsledky z futbalových trávnikov. Ačko 1. mája zdolalo Vikartovce 0-2 gólmi Adriána a Adama Pitoňáka, čo v mužstve susednej obce prinieslo rozpaky. S podobným prekvapením odchádzali o týždeň neskôr hráči Slavoj Spišská Bela. Tým do brány Tepličania nadelili 6 gólov bez odozvy. Strelcami gólov boli 2 góly Martin Mucha, 2 góly Matej Bulava, Pavol Smolár, Adrián Pitoňák po jednom. K stretom fanúšikom ako v minulosti nedošlo, zo zápasu však do nemocnice odchádzal jeden z domácich hráčov po zrážke počas zápasu. A mužstvo je po 21. kole na 7. mieste tabuľky. Doraz nemal úspešné 2 týždne. 30. apríla podľahol Vikartovciam 0-3 a 7. maja Švábovciam 3-0. Po 17. kole dorastu patrí 8. miesto. Podobne sa nedarilo aj Žiakom. Opäť Vikartovce ukázali svoju prevahu, keď Žiakom uštedrili 2 góly. Telovýchovná jednota Tatran, obecný futbalový klub Vikartovce 0-2. O týždeň neskôr nestačili 2 góly Mateja Ivana a Borisa Františka Svrčinu na 4 góly z kopačiek hráčov futbalového klubu Starý Smokovec Vysoké Tatry. Správami z futbalu sa s vami lúčime. Pozrite si ešte ďalšie pripravené bloky obecnej televízie. Dovidenia o 2 týždne. Keď tu na
Gdzie si zobuď kwietki, nabiela kwietki, pre svoje mamičky. Nespíte už kvietky zdraté, zoblinite hravičky, veď dnes je krásny deň. Prišli k nám mamičky, pretrite si svoje očka a začnite premýšľať, čo by ste tam mamulinkám chceli asi povedať. Snežienka, zobuď sa. Prvým kvietkom skoro na jar som ja mala Snežienka, pretože mamičku ľúbim, kladiem prvé kvietočky pre mamičku do vienka. Zvonček, zobuď sa. Len čo vstane, zvestujem svojim láskom všetkým budí, aby vstali, nespíkali, javné slnko privítali. Zvoní zvonček chválen, húška k nemu letí, pošle po jej kráve, dôžky tri kvety, pošle po jej kráve, dôžky tri kvety. Jarka, zobuď sa. A ja skromná fialočka, musela som tiež sem prísť, zapriať mamkám zdravie, šťastie a potom hneď odísť. Fialočka, fiala, všetku voňu rozdala, dala aj farbu modrých očiek do mamkyných voňavočiek, dala aj farbu modrých očiek do mamkyných voňavočiek. Mamka, sobotu skončí všetku robotu.
srdiečko svoje ti dám. Vaši všetko, kaška, sukničku, vysílajú jej bielila celúšku, zlatou niťou vyšívajú dokola, pekná bude, vydala sa sokola. Konvalinka Sobotca. A ja skoro zahájom, majú skromný podnájom, oni len tam potichučky vyhnávajú pred mamičky. Linka, konvalinka, hoci malá malilinka, tie najkrajšie ojary máš vždy, mamka, v pohári. Tie najkrajšie ojary máš vždy, mamka, v pohári. Motýlik za pomoc, rozpela znovu, potešiť mamičky, detičky, kytičkou svoje mamičky. Jažem si kvietničku v zelenom hájičku, keď si ju uviažem, mamke ju ukážem. To je kytička malého hájička,
Už som sa ťa nemohla dočkať. Je to sen a či rozprávočka. Nemaj strach za toho očka. Košíku mám dve jablčka. Dve prajsina, chorúčka. Hej, čo ťaháš? Do buška vyšla vysístev. Hlad má ako vlk, ale o tom tichšie. Prídem teda zo svojej skríše. Ty skam ťa podpíše. Ovec babi. Spade. I vykročím. Čo ti vadí? Prečo máš tak veľké oči? Nástrý. Odmala. Nástrý mi také odmala. Aha. Aby som ťa lepšie videla. Aha. Ale prečo máš tak veľké uši? A také, jak gebula. Aby som ťa lepšie počula. Ja ťa, babi. Ja ťa tiež veľmi ľúbim. Áno, to smieš. Ale prečo máš tak veľké zuby? Také odmala. Aha. Som celý svet spapala. Aký ma chlop? Aha, babi si ma už staviala. Aby som ťa spapala. Nerob poplavu. Ločka, prečo ty nie si postaň na hore, sa dávno sa ťa nikto nebojí. Mami! Zachráneš sa, babi. Mami. Haha, ocko, hora s puškom je. Ak ťa chytím, ak ťa zjem. To si tekaj. Ak sa máš to rád. Nech ti môžem troška zaspievať. Komu by to napadlo, všetko dobre dopadlo. Nech máte naši malinky, tu vám nachystali. S vešikou kvetov premili, kytičku nám tam uvili. Každého chvíľka nehasala, treba vďaka našim mamám. Večerka slova milé známe, zo srdca z lásky mojej mame. Kača, každý nezapočúvaj, prepáči, ja som bolestný. Kač, aj ty nie si Kačika, nie som cestovná pekáč, ak si bolestný kač, naučím ťa nemážať, ako tancuješ Teraz to prepáči.
prosím rúžičku, nech poteší mamičku. Ja si prosím rúžičku, nech poteší mamičku. Maličko jej božtek dám, z lásky veď ju rada mám. Maličko jej božtek dám, z lásky veď ju rada mám. Mama, ty budeš so mňou stále, nezavrieš ani potom očka. Na postielkou tu na povale narastie cez noc rozprávočka. Mama, ty neodídeš však, kto by nám bral a umil rád. Strážiš nás ako hniezdosta a mám ťa strašne rád. Dneska ti dám len tento kvet, no raz ti kúpim celý svet. Mama, ty budeš so mňou všade, ty poznáš všetky cestičky, vieš ako slnko lúče kladie a prečo svietia hviezdičky. Keď poznáš všetko ako treba, nesiem ti jednu hviezdu z neba. Viete, čo sa stalo? Neviete? To sa divím. Preto už aj vlábce v parku čvíkajú. Tak to vám to musím povedať. Predstavte si, Janko sa stratil mamičke a teraz plače. Počujete ho? Som stratil mamičku, ako sa teraz dostanem domov. Mami! Prečo plačeš, chlapče? Čo sa ti stalo? Ja som stratil mamičku. Nevieš, kde by som ju našiel? Prestaň plakať a radšej mi povedz, ako sa voláš. Ja, Janko. A čí si, Janko? Mamičky. Ale ako sa volá tvoja mamička? Pani Nováková. Aha, ty si teda Janko Novák. Teraz mi povedz, kde bývaš, ja ťa mamičke zavediem. Chcem mamičku. Tak kde bývaš? Tam ďaleko, v tom žltom dome. Je tu na aj žltý dom? V ktorej ulici je ten žltý dom? Tam ďaleko. To neviem, ktorá je to ulica. Tak Janko, spomeň si, ako by sme našli mamičku. Ja chcem mamičku. Jej, pán policajt, to je dobré, že ste prišli. Tento chlapec sa stratil a nevie, kde býva. Taký veľký chlapec a nevie, kde býva, len ako sa voláš, chlapče? Janko. To je Janko Novák, to som sa už od neho dozvedela, ale ďalej nevie. Tak Janko Novák, čo kde bývaš? Nie, čo s tebou? Tam ďaleko, nie tam. On to aj tak nevie, že povedal, že býva v žltom dome. Tak Janko Novák, čo s tebou? Asi ťa na chvíľu zovrieme k nám. A nechcem ísť s vami, ja chcem ísť ku mamičke. Dobrý deň, nie je Janko, čo tak plačeš? Ty Janka poznáš? Áno, to je Janko Novák z nášho domu. Mamička ho už hľada. Ty si jej utiekol, však no počkaj, ty dostaneš. Neutiekol, ja som len ešte zároveň, tam bol taký maličký psíček a potom som sa s ním hral a potom utiekol a potom... Zlípec. Hlavná vec je, Janka, poznáš, v ktorej ulici bývate? Prosím, hlavná ulica číslo 25. Vidíš, Janka, Evitka nie je väčšia ako ty a vie, kde býva, tá sa už nestratí. Teraz Evitka ťa po ceste naučí a dá na teba pozor. Však Evička. Dobre teda, ja ho v mamičke zavediem. A tiež ho naučím, kde býva, aby sa už nikdy nestratil. Dovidenia. Radšej pôjdem s nimi, aby sa im nič nestalo, že som už väčšia ako nie. Aby sa im nič nestalo. Komu láska v očiach žiari, ako hviezda má.
mamičku. Bola moja mamička pekná? Veľmi pekná, ako ty, Snehulienka. Mala aj dobré srdce, nie ako tá naša druhá kráľovna, ktorá sa len paradí pred zrkadlom. Nebuď smutný, otecko, poď so mnou do záhrady, popoviedame si. No dobre, dcerička moja, aspoň ty ma rozveselíš. Kde sa zasadila ten kráľ s tou naničovnicou? Ešte šťastie, že mám toto čarovné zrkadielko, ktoré ma poslúcha. Pýtam sa za zrkadielko, ja, kráľovna, povedz, či sa takto mojej kráse vyrovná. Krásna ste, veľmi krásna, pani naša Snehulienka je však od vás 100 raz krajšia. Tak dosť, už to nemôžem počúvať. Sluha, kde si? Čo si hovoríte, naša kráľovna? Odveď preč to rozmaznané dievčisko, neposlušnú Snehulienku, odveď ju do lesa a tam ju zalúb. Nechcem ju už viac vidieť. Ako si želať, naša kráľovna? Kde si bola ty, naničovnica? Tuto v záhrade povieť kvety. Pôjdeš tu so sluhom do lesa. Dobre, tak už poďme, náš dobrý sluha. Na čo sme sa prišli? Kráľovna mi prikázala, aby som ťa v lese zahubil. Ale Snehulienka, ja viem, že máš dobré srdce, tak ti neublížim. Vrátim sa do zámku sám, ty si určite poradíš a nájdeš cestu k lepším ľuďom. Ďakujem ti, dobrý sluha, dovidenia. Dávaj si pozor, Snehulienka. Dovidenia. Keby zvedel môj otco, kde som, určite sa bojí a hľadá ma. Ktorou cestičkou sa mám vydať? Kohože v tejto nočnej hodine stretnem? Už počkam. Sadnem si tuto a počkam do svítania. Aha, vidím svetielko. Áno, tam je chalúbka. Pôjdem k nej. Pôjdem, no a ostanem v nej do rána. Aké je to tu všetko malučké a čistočké. Ale som už aj vyhľadla a vysmedla. Viem a vypijem z každého dňa. A teraz si láhnem do jednej z postiel. Tá je malučká, aj tá. Tá všetky sú také malučké. Láhnem si tuto do tej najväčšej. Hej, ideme domov. Kopajú zlato, trpasíci, strážia si svoj bohatý dom. Každý má svoju metličku, vymeta svoju izbičku. Brum, bim, bum, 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 bum. Kto sedel na mojej stoličke? Kto to šľútanéka? Kto si odlomil z mojho chlebíka? Kto si odlomil z mojej želevinky? Kto píchal mojou vidličkou? Kto moje mojim nolíkom? Kto bez mojho poháčka? Kto ležal v mojej postielke? Aj v mojej! Aj v mojej. Ticho, ty niekto spí. Aká je krásna! Kde ste sa tu vzali, malí mužičkovia? My sme trpaslíci, poznáme ťa, ty si Snehulienka. Ak chceš, môžeš bývať v našom domčeku. Chceš nám brať, váriť a upratovať. Teraz to urobím, veľmi rada, trpaslíčkovia. Snehulienka, môžeš nám navariť dobrú húbovú polievku a my pôjdeme do lesa hľadať poklady do jaskyne. Veľa šťastia vám. My sme mali trpaslíci, pracujeme
Dziadko, počkaj. Pozri, aký Och, starenka, nemôžem, musím chalušku uplatať a nadaj. Aspoň toho jablčka si odryzni. Pozri, aké je krásne. Ďakujem, starenka, je sladučké. Och, aká som unavená, chvíľku si pospím. Len spí, snehu rienka, len spí, už sa aj tak nikdy nezobudí. Nikto sa nedožije, že kráľovna sa prezliekla za starenku a uspala ťa otraveným jablkom. Ha. Mali trpasíci, pracujeme vodne v noci, drahokami hľadáme, snehulienke ich dáme. Drahokami hľadáme, snehulienke ich dáme. Čo sa stalo v našej snehulienke? Что же посладно? Ahoj. Budeme stále pri nej, aby jej už nikto neublížil. А сразу слишком. Pozdravujem vás, trpaslicí, kto tu pri vás leží? Naša snehulienka sa kráľovna ju uspala. Och, aká je krásna, aká je krásna. Keď som to, čo sa mi stalo? Posunul do zámku a stal sa mojou ženou. Chvíli, rada pôjdem s tebou. Dovo mi ale povieť svojho ocka, určite sa o mňa bojí a hľadá ma. Dobre, Snehulienka, tak poďme a oznámime im radostnú novinu. Ocko, išla som ti ukázať svojho ženíka a pozvať ťa na svadbu. A už som rád, že si sa vrátila. Prestrojím vám veľkú svadbu a krásnu. Ocko môj, na svadbu chcem pozvať všetkých trpaslíkov, aj sluhu, aj teba, zlá kráľovna. Odpúšťam ti všetko zlé, čo si mi urobila. Sme mali trpaslíci, pracujeme vodne v noci, trávokami hľadáme, a snúbencom ich dáme. Drahokami hľadáme, a snúbencom ich dáme. Tu máte od nás mriedo drahokami. Ďakujeme vám. Snehulienka, žite šťastne a rozdávajte ľuďom lásku a dobro. Zazvonil zvonec a rozprávky je koniec. Prichádza z veľkej diaľky, na oči zmierli sú.
mám.